Pozor, klep! No, vidíte, kaplička vám padla na hlavu. To nič, nebuďte sa, aspoň ste sa tak prebrali, hej, poďte, obviažem vám to. Čo sa stáva? Bežne, veď ste na slovenskej nemocnici, poďte. Mirka, tam na tom dieťati, na inkubátore, holub tam sedí, ideš kde si? No, aspoň majú takú zoologickú však. Opla, Mirka, tam Ujovi nasnežilo na hlavu cez okno, hej, asi záveje sú, bože, tie okná však. Ujo, nechajte, to máte také osvieženie, veď teraz je otužovanie in. No, choď mu to zniesť takto z tej plečiny. Aha, pozri, tam už letia vládnym špeciálom politici na futbal. No, to sme dopadli, čo? A ľudia nevedia, čo včera žrali, oni im to odpustia, prosím ťa, ešte ich budú voliť. Porozosievajú zlo, poriadne a majú to tam, všetko im odpustia. Pozri, ako tu sme a vysvetľuj to teraz pacientom. Ja už nestačím si vymýšľať. Mirka, ja sa idem babácičkou ukludniť. Ponad našu strechu letí Boeing City, však vládny špeciál. Zatiaľ, čo ja ľuďom natieram plesnivé syry. Čo plesnivé syry? Ani na tie nemáme. Rožky masné plesnivé. Ešte povie tam ten, že zem je není gulatá, ale plochá. No ak je plochá, ja vyjdem na kraj zeme a sa rovno hodím zo zeme. Dade, ja neviem, kam padnem.